Dobrý večer, vítajte pri športovom spravodajstve. V dnešnom športe sa budeme venovať športovému lezeniu. Pozrieme sa spolu na futbalový a hokejový turnaj. Klub horských športov Kras v našom meste usporiadal v mesiaci február klubovú súťaž v športovom lezení. V tejto súťaže sa zúčastnilo 17 domácich lezcov. Do vytúženého finále sa prebojovalo 8 najlepších lezcov. V kategórii dospelí získal prvé miesto Milan Leskoviansky, druhé miesto obsadil Florian Mezej a tretiu priečku si delili Alexander Buzinkaj a Jan Halko. V kategórii juniori boli ocenení Lea Balok a Daniel Polóni. Na záver najlepší klubový lezec Filip Koman predviedol exibičný prelez finálovej cesty. Všetkým športovcom blahoželáme k úspechom. Štvrtý ročník futbalového turnaja priateľstva sa konal v sobotu 22. februára. Tohto turnaja sa zúčastnili družstva z blízkeho, ale aj širokého okolia. Turnaj prebiehal od 8 hodiny a fanúšikovia futbalu si mohli prísť počas tohto dňa na svoje. Vo finálovom zápase o tretie miesto si so súperom poradilo družstvo TJ Sokol Pača a odnáša si tretie miesto. Druhé miesto obsadilo mužstvo z Betliara a víťazmi turnaja sa stala Rudná. Titul najlepšieho brankára si odniesol Peter Galík z Rudnej. Najlepším strelcom sa stal Zoran Molčan, tiež z Rudnej. Najužitočnejším hráčom sa stal Milan Smorik z družstva TJ Sokol Pača. Posledný februárový víkend patril aj mladým rožňavským hokejistom. Na domácom ľade privítali súperov z Maďarska. V kategórii U8 rožňavčania zdolali súpera a získali prvé miesto. V kategórii U10 zabojovali o medaile družstva Skazín, Barciky, Miškolca, Mireďházy a samozrejme domáca Rožňava. V tejto kategórii si zlato vybojovali chlapci z Miškolca, striebro získala domáca Rožňava a bronci odnášajú chlapci z Mireďházy. Najlepším domácim brankárom v kategórii U8 sa stal Kristián Katrenič, najlepším strelcom Štefán Manko. Týmto príspevkom sa s vami lúčim. O týždeň sa budeme venovať športovej streľbe. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám príjemný večer. Dovidenia.